Deti to? Musím vyskúšať. Vyskúšaj. Počkaj ešte raz. No. Úvodné intro máme, spievaš Lady Gagu. Ona má taký ten vibe, taký ten akože ponurý, ale na druhej strane je sexy, no to je pravda. Presne tak. Hore ačko, svetlejšie, hej. Uvoľni to v kolenách, trošku to odpéruj, aha. To centruj a poď ješ na ňo. Poď pevnejšie, tu musíš, slohy musia byť pevné. Rovno idem, farbím to. A poď, poď, ramená, ramená. Dopredu pozeraj, ho. Dobrá, ostrá, 5, 6, utekaj, poď. Naháňaj tú hudbu. Super, pevný, vzdychaj. Ostrá, ostrá, búchaj dvere. Ostrá, ostrá, boh, boh. Monsterák, monsterák. Na konci fajnová póza. Judas, Judas. A záve máš? Judas, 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 Gaga. Bude z toho volačo? Dobre, výborne, nádych, výdych. Táto póza je výborná, pretože to je úplne, že Liv Bielovič ako aniel s diablom v tele. A nevadí, že potom umrem? Nevadí, pretože v nedeľu staneš z popola.